Hardika sme tu veľmi dlho nemali, naposledy to bola Amnézia, ktorá sa mi teda o to nepáčila. Som bola prekvapená, tak ja dúfam, že tento song sa mi bude páčiť, pretože to bol fakt, že prvý track, ktorý sa mi od Hardika nepáčil. A pozorám, že toto vyšlo pred 5 rokmi, to je 2019. Majme 402 tisíc, takže to asi nebude úplne taký nejaký extra známy song, ale veľa ľudí ho chce vidieť na mojom YouTube kanáli. Poďme sa rovno do toho pustiť. Ty si kto, aby si mi říkal, co je dobré, co na piču, co mám a nemám vydávat, tak mám psát své vlastní texty. Řekni mi to osobně a ne přes anonymní účet, když už hejtuješ tak pořádně a ne tak dětsky. Pravíš hodiny jen tím, že přemýšlíš, co nám tam napíšeš, vo si z toho tak v piče, že se svého rapu majitel. Ty si to chtěl mi taky, ale nemáš děvko na více, než napsat nějakou pičovinu, co já na ní bavím se. Když vidíš, že jsme něco vydali, tak utíkáš a díváš se a sleduješ tu pičovinu od začátku do konce. Potom si z toho děvko mimo, dáváš si to osnova a pak pochopíš do Eriko, že mu patří celá Ostrava. Tečo mlíko posí jenom kokoťa, yeah. Kterého nebaví svůj život a ani ta robota, tak musí hejtovať jak čurak nebo honit kokota. Spamatu si děvku fakt na zde, baví tvoje slabé hejty ani tvoje je napady, máš rozjebaný život ako Mendo napraví, si slovo tak piči starý, že si na pračky, ha. Úplně to z tebe cítím, že se v tobě vaří vole, jak vydáváme ty klipy, ta by si na vše popodat, vidíš, jak jsme se rozjeli a jak se nám to fakt daří, úplně tě děvko vidím, jak se musí te chli... Toto je vyslovene song, ktorý pravdepodobne očividne venovaný nejakému... Je to taký osobnejší song, si myslím. Ktorý... wow. Pravdepodobne venovaný niekomu... Neviem, je venovaný niekomu takému známejšiemu, to by ma inak veľmi zaujímalo, že či je to niekto známejší, o kom hovorí, alebo je to niekto čisto iba života. Hej, zmienia o minulosti, o otovkách, k domu proste neprial, pretože vieš, to môžu byť spolužiaci, to môžu byť bývalí kamoši, to môže byť hoci kto, niekto z rodiny, to je úplne jedno, takže prečo sa pýtam, prečo mi jeho hlas? Jednoducho, on má presne hlas na takýto rap, na takýto agresívny, tvrdý rap. Chtěl bys být na našem místě, ale to ty nemůžeš, bo si jenom výsměch. Říká, že to nikdy nepřijde, ale nezabývej se tím, ahoj děvko, víc per. Keci a hejty a závist a komplex, a k tomu ty kokote anonymně píšeš. Face to face ti řeknu, že si děvka, Facebook keci, hejty přes písmenka, fikce, fake friends, už od děcka nenavidím a nebudu brát, tak píče přestaň, tak píče přestaň, tak píče přestaň. Seru primitivní hejt a primitiv feedback, dáváš ještě více, tak vypustím diss track, mě neovlivníte, já seru na ty kočata, co každý den každému podvít, hej, jenom míst plen. Seru ty levely, seru ty kokoty, seru ty hejt a seru na všechno, seru ty názory, keci a komenty, u mě si děcko, ty malá děvko. Pocit to dále, tohle ti vidí, to by jsou to libí a pořád to stělí, že nevidím činy a vidím, že zhrudy a vody mi píšete skurva nebudy. Ty mě nenávidíš, říkáš, že... Čo? Ja som myslela, že už ma s ničím neprekvapí, ale proste vždy... A toto je krásny príklad toho, že není to krásny príklad toho, zle sa vyjadrila. Milujem umelcov, ktorí majú, alebo respektíve reperov, ktorí vedia robiť viacej, vieš, že sú takí verzatilní strašne, vieš, že vie aj rýchlo repovať. Ale není to len o tom, lebo sú reperi, ktorí vedia, že rýchlo repovať, ale proste to je všetko, čo vedie. Vieš, že proste na tom si zakladajú ten ich rap, že na to sa spoliehajú, že áno, robím rýchly rap, ale proste to je všetko. Vieš, nemajú či viacej ponúknuť, ale Hardrigo má viac, čo má. Nenavidím túto vetu. Má čo viac ponúknuť proste. Viete, čo chcem povedať? Milujem proste, ja som strašne happy, že som začala robiť znovu tieto reakcie. A vy ste ma namotali na Hardrikovú tvorbu. Strašne sa z toho, extrémne sa z toho teším, pretože viem, že keby som nezačala robiť reakcie, tak v živote nikdy by som si tento song nepustila. Žiaden song od neho by som si nepustila, čo by som o nich nevedela. Vieš, ja proste nepozerám si tvorbu. Ja počujem nejaký nový song, páči sa mi, hodím ho do playlistu, ale ja sa nezaujímam o toho interpreta. Vy ste mi ho odporúčali viac a viac a ja som za to mega happy, pretože a strašne ma baví sledovať tú jeho cestu, vlastne kvôli tomu, že objavujem to, aký, čo všetko dokáže. Toto je pre mňa úplne niečo neskutočné. Ja milujem takýchto umelcov, takýchto reperov a takéto reperky, pretože repovať v dnešnej dobe, naozaj repovať v dnešnej dobe môže naozaj hocikto. Moja mama by mohla repovať a ľuďom by sa to páčilo, pretože proste je to tak. Ale v každom songu, aby ti ponúkol, dá sa povedať, že niečo iné, tak to podľa mňa není len tak. Vieš, že nenájdeš to len tak u hocikoho. Čemu podvít, hej, jenom jíst plen. Seru ty levely, seru ty kokoty, seru ty hejta, seru na všechno, seru ty názory, keci a komenty, u mě si děcko, ty malá děvko. Pocit to dále, tohle ti vidí, to by jsou to libí a pořád to stělí, že nevidím činy a vidím, že zhrudy a vody mi píše, to skurva nebudy. Ty mě nenávidíš, říkáš, že jsem na piču a doma posloucháš můj rap, že prý moje
studi nedávaj význam, ale znaš úplne na spameť každý môj text. Tým pádem, že som cigán, tak na mne padá vina, že nechodím do práce, alove mám všetko pirať. Jebe, co si piča, tvoj tatko učil genio do posraných kalotek, tvá matka si oblekla, divý dneska mají syna, ktorý je nevylečiteľný jak rakovina, zakopem jenom klika. Počkej, toto si musím pretočiť, lebo toto bolo fakt dobré. Wow. Ja neviem, ja si určite veci hneď predstavujem, vieš, takže... Aj toto som si predstavila a je to dobré. Prečo, Karin? Když vidí Rika, ta se taky, tato bude ze mě taky někdy celebrita. Nedevko nebude, bo závidíš a nepřeješ si další slaba miniliga. Si jenom vyjebány pokus, trhá si zažívá vlasy, když vidí výsledek toho, co je tvrdá dřina. Máš dobrou náladu, si celkem boj. Nechápem, že či naraže na nějaké děvča, alebo na nějakého chalana. Či je to on, alebo ona, komu je venovaný tento song. Alebo oni možno. Výsledek toho, co je tvrdá dřina. Máš dobrou náladu, si celkem boj. Jak měle jednu nový klip, tak se ti zamlží před očima. Před spadním myslíš na to, jak můžu být takhle dobrý pak. Z toho až mozková paralýza. Bereš do ruky telefon, snaží se na mě napsat týst. Ale svědomí to nedovolí, poví, že jsem kapacita. Tak už mu u konce ráno se probouzíš. Vidíš, že jsem vydal track. Po poslechnutí se z tebe stává mrtko invalida. Nehybí a nemluví si s kurvicím, co furt proklíná. Tu máš dáreček, ty kurvičko jedna. Přeju ti, abys měl konečně klid. A zdechl dřív, než to pěti napočítám. Okay. No dajte mi vedieť, na koho naražil, lebo to ma veľmi zaujíma, aj keď vlastne ani ne. Lebo podľa mňa to bol niekto z jeho života, proste niekto, koho nepoznáme pravdepodobne, asi nechce menovať, čo chápem. Každý máme proste, je to tak, jednoducho čím viac sa ti darí, tak tým viac ťa ľudia nenávidia, pretože máš niečo, čo oni chcú a nikdy nebudú mať, lebo proste nejsú ochotní vynaložiť to úsilie a to je ich problém. A oni so sebou musia žiť, takže... V každom prípade napíšte mi váš názor na tento song, čo si o ňom myslíte a takisto nejaké ďalšie odporúčanie poprosím na Hardrika. Ja si furt poviem, že už som od neho všetko počula, ale nepočula ani náhodou, takže... Ale myslím si, že tie najväčšie bangere som už počula. V každom prípade nevadí. Teším sa na ďalší song od neho a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte ešte krásny deň, čaute.